Rozpoviem vám príbeh starý ako džungľa sama. Na prvopočiatku bola iba hmla, tma a močiare. A ja, praslon, som osamelo kráčal prázdnou pustatinou. Prezradím vám, bol som to ja, kto vytiahol chobotom džungľu z vodnej hladiny. Tak som stvoril džungľu. Tak som stvoril tigra aj vlka, čierneho pantera, medvede a skalného hada. Tak som stvoril opicu i človeka. Tento príbeh však nie je o mne, ale o ľudskom chlapcovi z džungle menom Mowgli.